Pozerám sa tu z okna, čo vidím? Zdarec, zdravím vás, MC Trotel a vyhodil som krompač a neviem, prečo mi to tak laguje. Short, brightness, balance, max FPS, mood lighting off, animations, fast. By to nemalo? Dobre, takže sa vyspíme, ako inak. Spinka nie je zdravé. Tí, čo nemajú radi teda timelapsy, tých moc nepoteším. Pretože, dobre, dosť mám hliny, pretože bude znova timelapse. A teraz to bude kopací timelapse. Urobím si pre istotu 3 lopaty. Crafting table. Budeme potrebovať asi toľkoto. Tak. Tak. A nainštaloval som si aj pár módikov. Takto zoradíme. Potom dáme drevo. Toto sem dáme. To som ani nepoužil, prečo nemám sekeru, neviem. To kam mám dať sem. Dáva to nejak blbo dáva. Jeden piesok mi je na níž, tak si nebudem mať zasratý inventár. Sorry. Som v takom zmysle. Bone meal, to dáme niekam. Mob dropy. Hovorím mob dropy. Stringy taktiež. Styčky. Čo tu ešte máme? Ešte potrebujem, jasné, že CD. Ich mám akurát dosť, pretože som, však viete, upratoval v dedine obilie. Prečo tých schodov tak má veľa, ja som nejaká postolom. A to teraz nebudeme pravda, že riešiť. Mám nejaký kapostón pri sebe, to odhodíme, to odhodíme. Dobre, a teraz tú hlinu. Ja vám ukážem, kam idem. Dúfam, že sa to teda rozrastie po celej dedine. Ja si nechám jasné, že zapnutý Minecraft 5 hodín aj, aby sa to proste rozrastla tá tráva, ale keď vidím, že tu toho priestoru není až tak veľa, takže myslím si, že to hodne rýchlo, tuto máme, dlho som tu teda nehral a toto video teda bude už na novom, vidíte, že tu som toto urobil, tužím, to ste už videli na tom, teda zatiaľ sa to obilie zasadí nechystám a toto mám takú intimčo miestnosť, keď chcem pozerať sem. Proste kúkam von, iba. Mám znova peaceful, pretože asi budem najskôr pracovať v noci, tuto vidíte, a potom začnem niekde, síce aj keď sa pozerám, no tak tá púšť je ešte tu, no tak tuto by som nejaký ten mining toho piesku a chcem to tu prerobiť aspoň trochu na takú púštnu dedinu a toto som tu nejak vykoumal, to vôbec neviem ako. Vidíte, že to mi dobre znova skáčem z témata do témata a mi to nevadí, pretože ja tak normálne rozprávam. Ja proste, áno, toto som tuším robil vo videu, alebo som to nerobil. A toto mám sekeru. Mám to naopak. Neviem vôbec, či som to robil vo videu, že som tu dával. Vidíte, tuto máme východ, aby sa zombici, pipici a takí debili. No, hlavne kedy prvý nedostali. To je to hlavné. Teda ja budem hrať na peaceful dovtedy, dokým offscreen nedokončím teda tie hradby. Počkať. Aha, dobre. Ja som si myslel, že mám tu menej items, pretože to vôbec nie je pravda.
Video setting. Short. Tak, už sa mi... Neviem, čo sa mi stalo s počítačom, ale proste v trojku. Memory 19%, no tak sa nemusíme bať. A tuto neviem, ako to stále vyrieším, pretože viete, hentam mám tú farmu a hentam si chcem urobiť obrovský park a ja to nechcem ako ostatní let's playery, že majú 50 no dielový let's play a potom pôjdu do endu a zabijú draka. Proste ja chcem to dať nejaké dlhšie na tomto svete, síce nie je to svet 1.3, emeraldy tu nenájdem, ale emeraldov mám tuším v truhlici 5, takže emeraldy mi nejak nechýbajú, no ale dobre, takže ja vám ukážem, ako približne to tu budem robiť, teda. Začneme týmto, nie, týmto by sme nemohli začať. Prečo mám znova taký zaprasený inventor? Toto som mal tu. Neviem, ja sa asi nepristihujem, čo sa robím. Ale tieto logy sú také pekné. No, dobre, tuto plánujem neviem čo. Ale toto mali byť pôvodné hradby, ale potom som sa rozhodol, to treba zameniť, pretože to je strašné proste. Dobre, 30 fps, denný poriadok. Teda u mňa 150 fps na mieste, keď stojím. Ale teda zatiaľ sa hore na hradby dá výjsť. Iba nejak musíme sa hrať na horolezcov, ja vám to ešte ukážem a potom začnem robiť ten timelapse, pretože vážne mám chuť timelapse, teda nahrávať, bol som zbagnutý v bloku, sakra, neviem čo sa z toho 1.3 deje, mám skin, znova nemám skin, ty kokso, počkaj, aké mám achievementy? Jasné. Pretože ja som si, viete, pridával do tohoto mody cez Magic Launcher. Vidíte, že pekne som to urobil a chcem tu dať tú trávu a vysadiť tu nejaké veľké stromy, creeper stromy a potom tu urobiť aj poriadnu pôrodnicu a neviem prečo mám tak málo FPS, musím niečo znížiť. Znova musím niečo znížiť, sakra, to je strašné, čo sa s tým počítačom deje. Čo sa stalo? Vôbec neviem. Vypneme si a grafiku dáme na fast. By to malo byť lepšie, ale vôbec nepocitujem zmenu. Ja si reštartnem Minecraft, alebo mi dochádza memory. No, už sa to z memory zdvihla znova na 30%, 31, 32. Asi reštartujem Minecraft. Čaute. Dobre, som späť. Už by to tak lagovať nemalo. Viem, čím to je. Ešte sa na niečo kúknem. Hľadať si pána som nechcel. Počítač. Dobre, máme dosť miesta na disku, takže by sme mali kľudne natočiť tých 20 minút timelapsu, prečo som znova hlavný, však mám peaceful. Mám peaceful more. Toto som to musel nejak vykonať, pretože vážne to není úplne dobré. Toto údoličko sa mi páči, Craftik, daj to prosím tichšie, toto sa mi celkom páči, toto by som si urobil pekné lehátka a tak, ale teraz by sme sa už mohli vrhnúť konečne do toho timelapsu, už keď sa najmenej 15 minút a to proste, ja som dlho nenatáčal sám, nemám sa s kým rozprávať, no ale škola už začala, povedzme si, rozprávam sa s učiteľom. Nie, čaute, tak, uvidíme sa v timelapse. Nie viete čo, ja som sa nerozhodol robiť toto. Proste toto je otravné, to urobím off-skin na dneska. Dneska vážne neviem, čo to je. Takže už to bolo takto, keď to začal. Tak. No áno, takto by bolo, to musím si
saplingy. Urobíme si veľký cripple strom. Áno, cripple strom, bro, počuli ste dobre, cripple strom. Ja obdivujem cripple stromy, pretože proste sú to veľké mohutné stromy a... No, cripple stromy. Takže... sapling. Are you kidding me? I don't have any sapling. Tak som im mal 30. Mám 30 saplingov, to si zo mňa robíte srandu. Nahoďme si oči. To bude problém. Tak, prosím, sapling. Dostal sa sem, dostal. Prečo to tak laguje? Znova málo miesta na disku, ale potom bude týmto 20 memory, neviem. Takže každopádne kvôli lagom ukončujem tento diel. Čaute!